Ja, toto nie je beef, toto je rozsud. Balmier, tvoj hype je len filter, realita je prach. Hráš sa na kráľa ulice, no trasieš sa o každý krok a ťah. Máš reči jak kaliber, no skutky jak detská hra. Keď zasnú svetla v klube, zmizne aj tvoja aura. Tvoje bar sú z papiera, moje režu jak britva. Každá veta je rana, každá sloha nová bitka. Tvári sa jak boss, lenže koruna jak z plastu. Ja prídem bez efektov a aj tak ti zhasnem masku. Nenosím masky ega, iba hlad po lepšom leveli. Ty si produkt pozy, čo sa rozpada po premiére. Publikum vie rozdiel medzi pravdou a kulisou. Tvoje eno vyprchá skôr než doznie posledný výstrel. Nepotrebujem kričať, keď bary hovoria za mňa. Ty si len kapito, sa zavrela sama.